Čaute ľudia, moje meno je David, ale z môjho nového videa. Keď ste si všimli, mám 17 gemov, lebo som mal niečo okolo 300, ale som ich minul na megabosse, teraz sa zdohambím. OK, dnešný video bude push. Minulým padol Hank, to si mi nevideli, Mythic Starter, ani dneska ideme pušovať Hanka na 15. rank. Neviem, jak dlho nám to zaberú, počkajte. Aha, môžeme rovno, moment, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, nie. OK, poďme hrať. Máme tu hru a ideme. Ja naplňam. Praskam. Netrafil som ani raz. To frasa. Kde ste vy zasraní jedni? Dementi. Proste dementi. Ja nadávam iba párkrát. Nenadávam stále. To frasa. Vy si fakt idioti, vy hneďka zomrete? Sí, pána. Umri! To sú idioti, fakt. Tamtí. Oni sú idioti proste. Oni nevedia hrať. Sí, pána. Tu s nimi hrať. Neviem, či to video bude Hank 15. Ináč pozerajte Štepsa. Ja pozerám párkrát Štepsa. Má akože fajn content, ale je mi z toho zle, že on hovoril takedy, keď začínal hrať Brawl Stars, že on si žiadnych brawlerov kupovať nebude a porušil to pravidlo nakoniec. Takže, jo no. Takí sú ľudia, ale aj tak má fajn koncept, má teraz asi hypuje, neviem, 100 000. Ja teraz chcem chytiť 1 000. Ak poznáte youtubera Šincu, tak ja ho chcem predbehnúť. On povedal, že on pretekal so rysom nejakým a ja pretekam s ním. On o tom nevie ešte. Vôbec som s ním ani nepoznám. Ale jeho chcem predbehnúť úplne najviac. Takže, OK, dlho koho sme vyhrali. OK. Skoro bolo easy. Ideme sem. Otvoríme Star Drop. Bum, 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 bum. Inak, ak by ho zajímalo... moment, máme tu toto rovno. 10 gemov, OK. Ak by ho zajímalo, koľko brawlerov mám, 62 brawlerov. Ty kokos, klenky za chvíľu príde a ja nemám ešte toto celé urobené. Musíme získať Legendary Star Drop, toto musíme, to je teraz náš cieľ. Čo je v free shope? 50 kreditov? Sí, koky. To je prvýkrát, čo sa mi tak stalo. Za chvíľu si môžem kúpiť. Poradte mi, keď nemusíte, ja si kúpujem Mac za chvíľu. Ale tu nám mi poradte Jean, Mr. P, Gilo alebo Dodge. Kamarát hovorí, že si mám dať Dodge a druhý hovorí, že Mr. P-ho. A potom budeme mať asi Leon, Crow, Chester a Kid. Ja si som Kid, ale keby mi ho z Legendary Star padol Kid, tak ja sa rozpláčem normálne. OK, poďme pušovať Hanka a k tomu ešte robiť rankedy. No, nie rankedy. Aha, vlastne neviem, som zabudol. Poďme pušovať Hanka a k tomu robiť nejaké tasky, questy.
Máme na solo quest, takže ideme solo. Ja to mám celý čas pauznú. Sorry, ja som mal celý čas pauznuté natáčanie. Sorry ľudia, ale mal som tam kamaráta Henka, takže som sa s ním trošku pobavil. Mám tu kamaráta Dynamajka, čau kamaráde. Jak to, že nemám dobrý PC? Čak, mám... Koľko mám paličiek? Alebo je tu na... Jasné. Yes! Musím mať 10 000, ne? No, poď, panoško. Už mám 10 000, počkajte, mám 10 000 KP asi. Jo. Díky, kamoško, ty mi to zničíš, a teba zničím. Takže toto je dobré. Takže tak všetci pomáhame. Joj! Toto bude tesné, dosť tesné. Do ryti! Čak on má 5, ja som mám koľko? 11 možno. 10. No ja neviem, či náhodou toto už nebude stačiť na toto video, ale tak ja chcem ešte točiť. A možno ľudia si vytvorím nový YouTube kanál a na ňom budem natáčať reakcie, takže možno hej. A teraz natočím na YouTube video Live of Luxury reakcia. Taký polibová hra, pozrieme sa, koľko mám followerov. OK, má celkom fajn. Ja nemám od neho... Koho nemám takého? Mám všetkých, čo on má. Ja mám všetkých, čo on má. Viete ho, akého legendary brawlera by som najviac chcel? Kita, Draka, Meg a Krova. Potom budeme na výber Krova, ale z mytikov budem mať, chcem najviac Lily, Charlie, Bastera, do frasa, Gina a Low. A ešte Mr. Piho. Som zabudol. Som si kýchol, prepáčte mi to. Ideme Jam Drop, ale na toto nesom. Dobre, je to Game Grab, ale je to len Jam Drop. Toto kolo preherované, aj tak. Ja som Game Grab zase... Dobre, ešte som to stihol zachrániť, no už nestihol som to zachrániť. Dobre, serme na to. Prehrali sme, nezabúš. Nehrám. Do ryti. To sa nedá hrať. Chcel som na 15 Henka, dal som iba na 10. OK, no. Ak sa vám to video páčilo, možno idem, nie, určite sa vám to nepáčilo, ale ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, zvonče, vidíme sa v ďalšieho videa, to bude reakcia Live Luxury video. Ja spomínam tiež ďalšieho videa, takže majte sa a dajte odber.